priestoroch elokovaného pracoviska materskej školy na Dibrovovej ulici vyrástlo nové dopravné ihrisko. To má malým škôlkarom slúžiť ako pomôcka pri výchove k zodpovednej účasti v cestnej premávke. Pozornosť a ostražitosť na cestných komunikáciách je dôležitá a treba ju učiť už tých najmenších. V elokovanom pracovisku materskej školy na Dibrovovej ulici tak vyrástlo nové dopravné ihrisko. V piatok 15. novembra bolo nové ihrisko slávnostne otvorené a mali školáci ho poprvýkrát otestovali na vlastnej koži. Elokované pracovisko materskej školy na ulici Dibrovova napísalo tento rok projekt do participatívneho komunitného rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja pod názvom Bezpečne na ihrisku, bezpečne na ceste. Tento projekt bol úspešný, dostali sme naň grant vo výške 2200 eur, za ktorý sme zakúpili detské dopravné prostriedky a detské ochranné prostriedky. V spolupráci s rodičovským združením, s mestom, s technickými službami a teda aj s mestskou políciou sa nám podarilo dostať toto dopravné ihrisko do fázy, ako je dnes, ako uvidíte, kde sa deti prakticky učia všetko, čo sa teoreticky naučili v materskej škole. Na otvorení dopravného ihriska sa zúčastnili aj mestskí policajti. Tí oboznámili malých škôlkarov so základnými pravidlami, ktoré je dôležité dodržiavať pri účasti na cestnej premávke. A čo to znamená? Nemáme zastaviť! Tak prišli sme im vysvetliť také základy dodržovania bezpečnosti cestnej premávky, ako čo sa týka hlavne chodcov, aby vedeli, že musia byť na ceste viditeľní, aby spoznali základné dopravné značky a ako sa treba správať cestný účastník ako v rámci premávky. Dopravné ihrisko v elokovanom pracovisku materskej školy na Dibrovovej ulici je otvorené a pripravené na to, aby sa tu škôlkari už od malička učili zodpovednosti a ohľaduplnosti ako účastníci cestnej premávky. David Svitač, Televízia Pohoda.